v názve klubu Slovenská národná strana na klub Slovenská národná strana / Národná koalícia nezávislí kandidáti. Naša členská základňa je znepokojená z diania v parlamente, preto z poverenia svojich zástupcov na včerajšom sneme prispela k tomuto uzneseniu. Tento krok podstupujeme z dôvodu, že sme sami zodpovední za svoje politické činy a musíme niesť následky my za ne sami ako Národná koalícia, bez dopadu na stranu SNS. Vyzývame koaličných partnerov Hlasu a SNS o zmier, zároveň vyhlasujeme, že sa nebudeme ďalej zapájať do verejných odkazovaní si v rámci koalície. Ostávame naďalej neoddeliteľnou pevnou súčasťou poslaneckého klubu SNS s vlastnou identitou a s presadzovaním spoločného programového vyhlásenia vlády Roberta Fica. Tiež vyhlasujeme, že naďalej podporujeme vládu Roberta Fica v plnom rozsahu a vládne rozhodnutia v zmysle koaličnej dohody a programového vyhlásenia vlády. Rovnako budeme absolútne rešpektovať koaličnú zmluvu. A na tomto základe, tohto faktu a vyhlásenia pre zmier sme dohodnutí podporiť sa na kandidatúre Hlasu SD a na post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky ich kandidáta. Pozrite sa, SNS je samostatná strana, ktorá má samostatného predsedu. Národná koalícia má 2700 členov, samostatné vedenie strany a musíme raziť nejakým spôsobom svoju politiku. Naozaj chceme nastoliť zmier v koalícii, chceme sa postaviť spoločnému nepriateľovi, ktorého máme pomenovaný, je ním progresívny liberalizmus. Pre nás konkrétne otázky LGBT, hanobenia, čohokoľvek, čo môže poškodiť vývoj zdraví našich detí a všetko s tým súvisiace. Proste jednoducho nechceme, aby naše výroky, naše vyjadrenia všetky dopadali na stranu SNS. Chceme sa týmto pádom oddeliť, čo sa týka závažných tvrdení na moju adresu a podobných záležitostí. Nechceme s tým absolútne nič zle. Ešte raz, sme pevnou súčasťou národného bloku, ktorý vznikol na kandidátke SNS. Nebudeme nič rozbíjať, nebudeme nič kaziť. Sme neoddeliteľnou súčasťou vlády, vládnej koalície a budeme hlasovať tak, ako sa vládna koalícia dohodne. A budeme predkladať vlastné zákony v prospech občanov Slovenska, ktorými budeme poverení aj v rámci Národnej koalície. My máme 3 hlasy a my budeme hlasovať tak, ako hovorí koaličná zmluva, keď tam bolo jasne povedané, že tento post patrí strane Hlas SD. My podporíme kandidáta navrhovaného Hlasom SD. Janičíková, Slovenská televízia. Ja by som sa rada spýtala, teda, aby sme tomu pochopili ešte tak inak. Ja, že sa mi chcete ospravedlniť za ten pád u vás a následné zverejnenie toho videa, ktoré od vás vyšlo, lebo to by som očakával od Slovenskej televízie. Prepáčte, akože mňa to mrzí, ja dúfam, že ste v poriadku teda, ale... Aj mňa mrzí, že verejnoprávna televízia dá vonka video, ktoré je po absolútnom skončení. Pozrite, ja na toto, za toto zodpovedná nie som. A profesionalita vaša bude predmetom budúcich jednaní a trestného oznámenia, ktoré som podal.